Zdravím vás. Z Ameriky, guys, what's up? To je Lusneša časť Trebišova. Nie som v New Jersey, bro. Čo tebe, tento vybrať vyzerá ako tvoje dvojča? A ideme sa tam nájsť čet do nejakej vietnamskej či azijskej reštaurácie, či ako. Amerika čet, Burger King hneď. Daniel Tralik. Neviem, že to je vidno čet, ale tam pred nami je New York. Čet, je to vidieť? Prejavím zo stonku. Zostajem banky tam. Rádio vypnite. Vypne rádio asi, no. Ja to aj vypojím z tohto. Jebe, však tu mám navigačný. Piču, idem teraz. Hej, Rosilko, čau. Aký bol let? Počúvaj, sedeli pri mne. No neviem, keď... Počúvaj, bolo plné lietadlo a nie jedno voľné sedadlo. A mal som pri sebe asi milión Židov. Neviem, kde oni boli vo Viedni, ale čo robili v Rakúsku. Ale bol tam strašne veľa Židov. Viac ako polka lietadla boli Židia. Chápeš? Chápem, odkiaľ zobrali. Dvojičky? Ty si dement. V akom mieste sme teraz? Brat píska ako ty? True. Akú prácu má tvoj brat? V podstate sa iba vozí v autách. Proste... Ja na to mám vysvetliť. Ty si kúpiš auto, on ti ho priniesie a to staré ti zobere. A to robí celý deň. Aj papiere. Papiere a pičoviny, vieš, papierovačky. Neviem, čo je toto. To je Hudson River. Jo, Hudson River. To rozdeľuje New Jersey z New Yorku. Videli ste film Sully? Tak to je tá rieka, na ktorú pristal lietadlom ten šéf. Nejaké baseballové ihrisko. Tam hrajú baseball o 10 ráno. V nedelu im trebe. Tu takí ľudia bývajú, čo nezarábajú menej než 500 tisíc na rok. Vidíte to? Prečo nás tak pozerajú? Vysrel to. To je malý, som zľakný, utečie od mami. Zúkni a ohnú sa. Koriaký hotel. Červená do 10. Páči sa vám? Jo, ináč. Slovenská FPZ-ka. Nepridávajme. Počkaj. Aké je pocit ten starší, špatnejší a menej úspešný? Oh, bože. Prečo mi dávaš pocítiť, ty idiot? A tam je ten text. Čet, pozrite sa. No by som sa nenajebal dneska. A ako Manhattan je napravo, toto je Bronx. Jo, tu je Bronx. A tam je Manhattan. A tam v podstate sú všetky budovy, no. Ale je to na piču vidno, lebo je tam nejaký les vyjebaný. Ale toto je Hudson River. Na tejto strane je už New York a my sme v New Jersey. A čet, teraz je z víkend, čo bude, tak dáme Washington stream. Jo, teraz je to krajšie vidieť, čet, pozri sa tam. Dal som rysov. Neukáže to asi. IRL stream City Center v New Yorku, jo, zajtra. Aby začal na nejakej druhej stream, podľa teba mi povedal autobus v New Yorku, vieš? Oh, oh shit! You okay? You okay? Kokot! Tak tá ma skoro rozjebala. Nemajú rodičov tí deti. Jebe ti. Koľko neviem, že som sa stále. Ja si idem svoje a ono normálne do no me, čo ti jebe? Čo taký potkan tu behá, ty kokot? Stream sniper?
Red Deal Stream Sniper, no, to je taká veková kategória moja. Kontrol si peňaženku. Mám ju, mám ju. To hovorí? Čiže prenastupujú u nás? Sú za nami, že? Keď sú na bicykli, tak to je koko. Ten bike by sa mi vyšiel. Ten bike si asi požičiam. Japonské deti, nemôžem im ukázať. Ale tento hotel je popičí. Ak ja som nedal dobrý bodíček. Čo ty koko? Teba nechá zakerovať? Mám šoferovať ja? Proceed to the route. Ideme ja? To radšej nie. To je bratové? Jo, to je jeho. Koľko stálo? 36. 36ka. To je 2017 ročník. To mohol mať Mustanga. Mustang sa im nie páči. Co vám páči na Mustangu? Môj s jedným, čo pracujem, tak mám Mustanga. Mustang to má každý, no. Chodí pešo do roboty, keď stiaď by. To je hud. Ale ako vyzerá to riadne ghetto, no. To je hud toto. Jak zastrelám, tak začnem strieľať naspäť. Ale skús. Ale s deviatkami. Skús. Nie, je dieťa. Sami policajt, vieš. A možno ukázať ešte auto zvonku pri tých, čo nevideli. Na! Tiebe. Trošku špinavé, ale... Tyto kolesa ho včera dávať brat. Počúvaj, neviem, čo to je počúvať, to normálne bolí uši, ty kokes, si pri tom hneď. Podrie bubienky. Trebičovská šopz. Prisa, no. Max dining capacity 99 ľudí. Ideme dnu. Slad, man. Ani otvoria. Čo, ja ešte to otvorí, prvom sa ísť vyšťať, kurva. Oh, shrimp. My girlfriend did YouTube and TikTok too. Oh, really? TikTok? Yeah, nice. We're called Living Family. Living Family? Yeah, do you mind being on camera? Oh, no, I don't care. We just hit a million followers on TikTok. Oh, shit. What's your TikTok? Living Family. So what is that thing? I've never seen that. So what's Twitch about? I thought it was just gaming. You can do like your streaming as well. Oh, really? Yeah. That's cool. Yeah. It's L-I-V-E-N. L-I-V-E-N. Yeah, TikTok? We do YouTube and TikTok. TikTok or YouTube, we have 50,000, and on TikTok we have a million. L-I-V-E-N, yeah, that's us. Oh, that's you. Yeah. Oh wow. 50,000. Yeah, and then a million on a TikTok. Oh man, nice. Okay, I go round to webku, aby ste nás videli. Ty kokot. To nie je. Piče. Yeah, I'll take Coke. Coke? Yeah, me too. Alright, are you ready to water as well? No, we not yet. Have some time. Thank you. To sa pozeral na tú kameru, jak, že čo to robíme. Ok, dám si shrimp pasta. Hey, do not have pasta. Thank you. Thank you so much. Enjoy, can I get you anything else? No, that'll be all. Thank you. 47. Poľa do 10. Shrimp. No, ja to tu naložila. Jebe. Jebe. Naložkáš. Koľko sa dáva tringel? Prepitné. Ja dám 5, ty daj 5. Čo chcete poslať do nejda, aby sme dali tej... Nie. Nič. Ja to sa ani nezjem. Nechá sa oslovať George?
Jak ťa volajú? Žuráš, nie? Jay. Jay? Snes to celé? Asi neznem celé, jebeti. Ale je to dobre, dosť. Než tam je tá buchta. Neviem, na čo toto. Taká buchta, vždy príde vhod. Čo to má brať za jedlo? Pasta. Kurče. Kurče. Viete, čo je kurčečet? Ten sos, čo ide na pizzu. Neviem, čo to tu zelené. Neviem, taká tráva i sír. Kurče. Kurče. A pasta. Vyzeráte ako projekt z geografie, ctrlov. Vôbec. Počúvaj, porovnaj sa možno na 30% zhoda. Ty kofa. Strom sa zajebal. Preklísnikal, že to popíči a teda to už nechutná. Už ma prešlo chuť, no. Počúvaj, to je viac vody a koli. Pozri sa, aké to je presvitné. Videl si kolu presvitnú? Veď to je zredená voda s kolou. Sa zvracam. Treba mi srať. OK, mohli by sme ísť preč. Koľko dáme Pringle? 43. Ty kokot. Čet. Scam. Dvakrát kola a dve hlavné jedla 43,67. Čo ti jebe na Slovensku, by som čo mal? Jedlo na týždeň. Počkaj, 20. 40. 1, 2, 3, 4. 44. Počkaj, nemá žiadny tringel. Však daj tu 5, ne? Okej. Okay. To koľko má? Neviem, $50. Jebu na ňu. Is it credit card? No, it's cash. Cash. Thank you. Thank you.